Dobrý deň. Dobrý deň. Stretli sme sa pri losovaní predplatiteľskej súťaže 2011, ktorú sme usporiadali s magazínom PC Revue. Do tejto súťaže ste sa mohli zapojiť, pokiaľ ste uhradili predplatné nášho magazínu v mesiacoch október až február. Dnes je 22. februára, kedy losujeme a vlastne finalizujeme túto súťaž, takže počkali sme aj na niekoho, kto bol možnože trocha neskorší v zaslaní platby. Všetky lístky máme tu, to znamená, sme to napísali, alebo teda prepísali do takejto podoby lístočkov, na ktorej sú uvedené mená a adresa jednotlivých predplatiteľov. To, čo je za nami, je výber cien. To znamená, nie sú tu všetky ceny, je to taký... Keby sa nám to nezmestili, totiž tak by sa, že áno, všetky nezmestili. Poskladáme. Takže toto je taký reprezentatívny výber cien a budeme ich losovať. Ksenia, ty máš zoznam týchto cien? Áno, ja mám taký zoznam. Nebudeme losovať takisto v podstate všetky ceny a všetkých, pretože tých cien je naozaj veľmi veľa a myslím si, že by vás to ani nebavilo, aby ste pozerali tak dlho toto video. Takže vždycky z tých cien, z ktorých je, máme viacej, tak vyžrebujeme zo pár výhercov a potom naša redakcia dožrebuje ostatných. Ale teda kompletné výsledky budú potom na stránke www.pcrevue.sk. Samozrejme zverejníme aj v najbližšom vydaní magazínu PC Revue. Dobre, takže začneme hneď z ostra a ideme na losovanie jednotlivých cien. Dobre, takže jedným z našich hlavných partnerov bola aj firma Pronetix, ktorá nám venovala do súťaže takýto antivírusový program, respektíve ty asi budeš vedieť povedať bezpečnostný viacej. Software, je to asi Internet Security 2012. Takže Panda Internet Security. Dobre. Skúsme vyžrebovať nejaký. Je ich 80, takže ako sme povedali, vyžrebujeme. Aha, takže len zo pár troch vyžrebujeme. Výhercov, aby sme... Takže začnem ja z tejto kopy. Nepozeraj. Nepozerám. Výber. Ja takže je to Navarčík Oldřich Kalinovo. Kalinovo, to je prvý. Ja vyberem ďalšieho. Olešák Ondrej, starý smokovec. A ešte jedného vyber. Ešte jedného vyberám. Vyrolsujeme troch. Nepozerám. Ale mám v ruke dvoch. Takže tento raz je to Michal Družný, Kežmarok. Takže títo traja sú reprezentatívni výrobcovia Internet Security 2012 zo spoločnosti Panda. Ja odovzdávam našej pomocnej réžii a ideme ďalej. Dobre, keď už sme pri tých softveroch, tak hádam, ich môžeme vyžrebovať. Ďalším je softver od spoločnosti Zoner a konkrétne je to nová verzia Zoner Photo Studio. Tam je 14. Takisto viacej, konkrétne 10, takže môžeme zase nejakých troch vyžrebovať. Teraz ja vyžrebujem dvoch a ty jedného, aby to bolo spravodlivé. Dobre. Takže ja mám prvého a mal by to byť Michal Juriš z Bratislavy. Dobre. Ivana Biznárová Partizánske. A Kalianko Miroslav z Bratislavy. To nejakých bratislavských žrebujem. Dobre. Ďalší software, ktorý tu máme, je od spoločnosti Symantec. A síce je to Norton Internet Security 2012. Tých máme takisto viacej kusov, takže môžeme vyžrebovať zase troch. Takže teraz dvoch ja. Áno. Polakovič Miroslav Pezinok. Ja mám Kokejny Ladislav z Bielu. A posledný, alebo teda tretí je vyloslovaný, je Branislav Tvrdý Rosina. AVG Internet Security, samé bezpečnostné programy, bez nich sa teraz nezaobídeme, takisto vyžrebujeme troch výhercov. To od Peter Bátorovej Kosihy. Imrich Géci z Košic. Teraz by si mala ty ešte jedného. A Mário Mariňák z Bratislavy. Ako sme spomínali, výhercov bude podstatne viacej, ale to by sme žrebovali do zajtra. Takže, čo si nám vybral? Sapphire. To grafická bude karta. Grafická karta, áno. Skvelé. Takže, vyžrebuj. Takže, máme len jedného? Tento raz žrebujeme? Áno, tento raz žrebujeme jedného. A šťastným výhercom je Barnabáš Antal, inžinier Rimavská Sobota. Gratulujeme. Barnabáš Antal. Teraz by sme mohli vyžrebovať ten výhercu toho krásneho projektora.
Epson. Je to taký trošku väčší, ale myslím, že bude vhodný na domáce. Tu nám mám zrejme na domáce kino. Si viem predstaviť. Čo sme to pozerali na tomto projektore? To bol film King Kong. King Kong na prezentácii Epsonu. A vyzeralo to naozaj dôveryhodne. Takže je to veľmi pekné. No tak, pekné je to v tvojich rukách. Je to v mojich rukách, ja ho vyžrebujem. A síce Konček Slavomír, Nové zámky. Mm-hmm. Takže do Nových zámkov. Poputuje do Nových zámkov. Dobre, takže prosím, výkonný projektor. Skúsme vyžrebovať napríklad tú HP tlačiareň. HP tlačiareň. Prosto od spoločnosti HP máme konkrétne tri tlačiarne. Toto je jedna reprezentatívna. Fúha. To už neudržím, ťažká. Len tak v ruke. Dobre. Áno, takže je to LaserJet Pro 100. Farebná multifunkcia, laserovka. Nech sa páči. Losujeme jedného. Jedného. Barbora Vargová Borová. Pani Barbore z Borovej gratulujeme a odovzdávame ďalej. Ďalšia tlačiareň od spoločnosti Konica Minolta. Konkrétne áno. Máme tri kusy, takže môžeme v podstate vyžrebovať troch výhercov. Ja je ešte myslím, tam. Že je to takisto laserová Konica Minolta tlačiareň. Robí len laserové, takže je to Magicolor, takže farebná laserovka. Dobre, tak ja ťahám prvého výhercu. Kto to bude? Jakub Vart z Topolčian. Druhým výhercom je PTN Zoltán, inžinier Vlčany, 1568 pravdepodobne. Áno. A ja mám tretiu pre zmenu vyherkyňu a je to Zdenka Sabová z Levíc. Podľa mňa tú tlačereň pokojne môžeš dať na svoje pôvodné miesto. Dobre. Lebo naša režia už pomaly nemá kam ukladať ceny. Dobre, a ešte jednu tlačereň tu máme od spoločnosti OKI. Opäť laserovka, teda. Laserová tlačiareň. O, je to v skutočnosti LED tlačiareň, ale áno, funguje LED ako laserovka. Minulé sme natáčali aj video. No dobre, koľko losujeme? Môžem ho vylosovať? Určite. Je jeden. A je to František Hortaj z Nových zámkov. Dáme zase naspäť? Dajme. No a z nášho výkladu si nevyberám Čierneho Petra, ale vyberám si tento Linksys asi router. Áno. Týchto máme router. Takisto viacej. Takže poďme žrebovať. Uh-huh. A budeme losovať? Môžeme vyžrebovať troch výhercov. Dobre. Tak prvým je Melen Michal z Bratislavy. Druhým výhercom je Ivan Huska z Levoče. A tretím bude Aláč Jozef zo Zvolena. Gratulujeme. Takže toto môžeme odovzdať, aby nám tam ubúdali tie ceny. Tu nám potom máme niečo takéto, Kalisto 830, neviem presne, čo to je. To je o spoločnosti Plantronics, to je vlastne hands-free súprava, dá sa s tým telefonovať, prepojiť na telefón a fungovať napríklad z domu. Dobré zariadenie, mali sme to na teste. Skvelé. Koľko? Vyžrebujeme jedného výhercu. Radovan Rothacker, Borský Mikuláš. Borský Mikuláš. Gratulujeme. A ešte povedzme z takých menších krabičiek, ktoré tu máme, je tento za Excel Media Streamer. A to by si mala ty vylisovať. Ja? Uh-huh. Dobre, takže robujem ja výhercu tohto. A čo to je vlastne? To je možnosť napojenia, keď chceš mať multimediálnu domácnosť. Toto je centrum multimediálnej domácnosti. Môžeš sa aj prehrávať fotografie, videá. Aha, skvelé. Tak verím, že z tohto darčeku sa bude tešiť Tancárová Anna z Košic. Potom tu máme ešte takéto niečo väčšie. Hmm. To je veľmi dobré zariadenie. Musím ja zvihnúť. Keď má niekto iPada, tak vtedy... Ale funguje to aj na iPode, nie? Áno, aj na iPode. Ale hlavne v tomto prípade si myslím, že to je také prepojenie
že máš, premietaš film na väčšej 10-palcovej, 9,7-palcovej obrazovke a máš tomu vynikajúci zvuk. Je to v spoločnosti JBL, takže myslím, že ten zvuk je určite veľmi dobrý a výhercom sa stáva. Juraj Čuží, Poša. Gratulujeme. A máme tu takýto krásny notebook, je od spoločnosti Dell, jedná sa konkrétne o model Dell Adamo, ktorý, ako som sa dozvedela od nášho partnera Dell, sa dokonca na Slovensku ani nepredáva. Z tohto notebooku, ktorý vyzerá podľa mňa veľmi luxusne a to balenie je takisto veľmi, veľmi pekné, ale tento krásny notebook môžeme vyžrebovať. Mm-hmm. To vyzerá dobre. Máme dva kusy. Krásne vyzerá. Môžem vyžrebovať prvého? Ešte sa trocha s ním pohrávam, keďže už ho viacej nebudeme mať v redakcii. Takže, prvým výhercom tohto krásneho notebooku sa stáva pán Sinák Ladislav zo Žiliny. Gratulujeme. A druhého výhercu? Adámková Anna Bratislava. Á, pani Anna. Gratulujeme. Všetky menšie ceny, ktoré sme tu mali, už sme vyžrebovali, ale ako sme spomínali na začiatku, nie je to všetko. Samozrejme, ceny podstatne, podstatne viacej a takých, ktoré sme tu vôbec nemali. Ešte nemáme niektoré ceny kompletné, takže ešte čakáme na nejaké zásielky od našich partnerov, ale samozrejme, prídu nám všetky produkty, takže ako spomínal Ondrej, na stránke www.pcrevy.sk budú uverejnení všetci výhercovia. Tak a ideme na tie ceny od generálneho partnera spoločnosti Acer. A síce je to Acer Iconia Tab, predpokladám, že to bude asi tablet. Presne tak, na Androide postavený. A máme tu 15 kusov. 15 kusov, to je naozaj ako do ruky ulapiteľná cena, ktorú by som ja rád mal. Takže prvým bude Makovník Jan, Dolná Strehová. Druhý je Milan Nemec, Tuchyňa. Ďalej Chytka Dávid, Nové Zámky. Ja mám štvrtého. Zajac Emanuel, pán inžinier zo Zvolena. Anastázia Focková, Zlatá Itka. Rudolf Babčaník zo Žiliny. Ja zamiešam. Ja skúsim spočítať, lebo už som zabudla, koľko ich máme. Máme ich 6. 6. Takže ešte 9. Siedmým je Anton Géci, Ladice. Ďalším výhercom bude Koloman Šeda z Nových Zámkov. To je 10. Kohaut Peter, Bratislava. Zuzana Košturiaková z Nitry. Katarína Garlátiová, Revúca. Martin Lizo zo Spišskej Belej. Takže teraz to už spočítame, aby sme vedeli, že koľko ich máme. Takže ešte troch. Takže ja som tu už mal v ruke, tak to radšej zoberiem. Andrejko, Marek, Martin. Ja ťahám. Len mám asi štyroch v ruke, takže musím ich oddeliť. Kabina Martin z Levoče. A posledný výherca posledný tohto krásneho. Posledný šťastný výherca je Gonda Jozef, inžinier Plešivec. Gratulujeme. Takže toto je 15 kusov Iconia Tab od spoločnosti Acer. Takže, ako sme hovorili, nádej je tu stále veľká, lebo máme množstvo cien. Takže sledujte našu stránku www.pcrevy.sk, dozviete sa mená ďalších výhercov. Ďakujeme pekne za to, že ste našimi predplatiteľmi, že ste nám dali dôveru a určite ju nesklameme. Počas tohto roka určite budete spokojní s tým, čo ste si predplatili. Takisto počas celého roka pripravujeme ešte množstvo súťaží, takže tí, ktorí nevyhrali, nemusia zúfať. Budeme mať veľa, veľa dobrých cien a určite zaujímavých cien, takže držíme všetkým palce. Dobre, ďakujem pekne za pozornosť a tešíme sa na budúce. Dovidenia. Dovidenia.